that, we call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling. I'm like, yeah, what it do? Penthouse, man, what a view. Za 50 odběratelů dám na YouTube 4-hodinovou diskotéku 80. Takže bude to 4-hodinová diskotéka, takže ještě jeden odběr a za zvončekom a nějaký ten koment, tak dám 4-hodinovou, dám speciál za 4-hodinu. Dám špeciál za 50 odberateľov diskotéku 80. Takže ešte jeden jediný účet a spravte si a odber a bude. Takže to som bolo iba informačné a čaute.